3. februára mali žiaci našej školy poloročné prázdniny. Avšak dvere našej školičky boli otvorené pre budúcich prváčikov. I keď je pani zima tento rok skúpa na sneh, zasnežená snehová krajina čakala na predškolákov vnútri. Po ceste zimnou krajinou sa spolu so svojimi rodičmi, súrodencami či kamarátmi rozohriali pri hrách v školskom klube detí. Rodičov predškolákov sme sa opýtali, prečo si vybrali práve našu školu. Túto školu sme si vybrali hlavne preto, že obidve deti už navštevujú tú materskú škôlku a chceme vlastne pokračovať, ako tam máme veľmi dobré skúsenosti, takže chceme aj syna a potom aj dceru dať sem. Tak chodila sem aj staršia naša a boli sme tu veľmi spokojní, poznáme pani učiteľky aj pani vychovateľky, tak si to ideme zopakovať. V škole máme veľa zaujímavých krúžkov, okrem iných aj mediálny. Naše medušky si mohli na zápise vyskúšať prácu s mikrofónom na ostro. Ako sa voláš? Ninka. Koľko máš rokov? 6. Tešíš sa do školy? Áno. V triede na veľkých predškolákov netrpezlivo čakala Lienka školienka so svojimi kamarátmi. Spolu s pani učiteľkami pripravili rôzne zaujímavé úlohy. A to bude čo? Dom, wow. Bude krásny dom, taký farebný, však? Budúci školáci kreslili, stavali, ukladali podľa poradia, počítali a vyplňali pracovné listy. No asi najobľúbenejšie boli rôzne úlohy na interaktívnej tabuli. Modrá. Oranžová. Mnohí predškoláci boli veľmi šikovní. Poznali farby, rôzne geometrické tvary, vedeli rozprávať o obrázku. Ba mnohí dokonca napísali aj svoje meno. Teraz ešte raz uzhodnite. Kto vyhral? Teraz nikto nevyhral. Koľko ich máš? A ja mám koľko? Ja som asi? Tak ideš. Pohode vláda. Kačka. Za oknom stojí Mikuláš
pre dobrú Aničku, rozprávkovú knižku a pre zlého Janka brezovú paličku. Fialová. Múdra teta Sova mala pripravené darčeky pre všetkých usilovných predškolákov. Po zápise sme sa našich odvážnych budúcich školákov pýtali, ako sa im páčilo a či sa už tešia do školy. Oslovili sme i rodičov, ba aj vzácnych hostí, ktorí nás navštívili. No mikrofón odmietol poslušnosť, preto sa ospravedlňujeme za horšiu kvalitu zvuku. To mi páčilo, ako som sa hral s pani Siselkou. Tešíš sa do školy? Tak trocha. Na čo sa najviac tešíš? Na sobotu a nedelu. Vyrobil báseň Jan Andiel a báseň sa volá Kolobežka. Pred duchou za duchou, každé kolobežka, ktože by to neuhádol. Je to Kolobežka. Najviac sa mi páčilo, ako som hádal tie zvieratka. Bola jedna lienka malá, v domčeku si prebývala, ten jej malý domček bol belasý zvonček. Koberček má fialový, stoličku aj stolík nový. Čo sa ti najviac páčilo na zápise? Páčilo sa mi najviac, ako som robil na tabule tie zvieratka. A tešíš sa do školy? Áno. Na čo sa najviac tešíš? Teším sa najviac na školskú tašku. Šijem pomaličky, košelku i nohavičky a ty, Macko, ticho seď, oblečiem ťa hneď. Nerozhodovali sme sa pre túto školu, všetko nám bolo hneď jasné. Máme tu dvoch chlapcov, sme veľmi spokojní a cirkevná škola má dlhodobo najlepšie výsledky zo žiarských škôl, aj zo škôl v Banskobystrickom kraji, takže rozhodnutie bolo veľmi rýchle. Na zápise sa nám páčilo ako vždy, lebo Krištofko sa rýchlo osmelil, väčšinu tvári tu už pozná, takže sa tu cíti ako doma, lebo tu chodil do materskej školy. Ako sa voláš? Peťka. Koľko máš rokov? 6. Tešíš sa do školy? Áno. Prečo ste si vybrali našu školu? Pretože vaša škola je dobrá a chodí sem aj naša staršia Tinuška do 3. ročníka. Ako sa voláš? Rádko Radoslav Kováčik. Koľko máš rokov? 5. Tešíš sa do školy? Áno. Už máš školskú tašku? Áno. A akú? Futbalovú. Aké máte dojmy zo zápisu? Sú tu všetci milí k nám, príjemní, je to tu pekné, dobre vybavené a má tu kopu kamarátov už vlastne. A nebal sa? Nie, on sa sem tešil. On už tašku ráno vyťahoval. Tešíš sa do školy? Aj mám doma kopu začítal. Chodili sme dookola asi do obchodu a Janke sa zapáčila táto škola. Bála sa Janka? No, trošku asi áno. Ale zvládla to dobre. A stromčeky? Páči sa ti na tejto škole? Hej. Čo sa ti na zápise páčilo? Keď som si kreslil. Aký obrázok si nakreslil? Je ocinka. Vydaril sa ti?
Áno. No, vašu školu sme si vybrali pretože nám tu už chodia ďalšie detičky, aj Lucinku, aj Viktorka tu máme, takže vlastne už je to naše tretie dieťatko. Sme spokojní a preto sme nerozmýšľali ani nad inou školou. Tešili ste sa na zápis? Davidko, ty si bol dnes na zápise. Ako sa ti páčilo? Dobre. Ktorá úloha sa ti páči? Že som nakreslila maminu. Podarila sa? Hej, podarila. A tešíš sa do školy? Hej, ale nepôjdem, lebo som sa rozhodol, že zostanem v škôlke. Ešte chceš byť v škôlke? A prečo? Lebo som sa pohrať s kamarátmi aj trošku si poleškať. Tak som v cirkevnej škole v Žiari nad Hronom a bola mi daná taká otázka, že či keby som bol prvák, tak či by som sa tu chcel dať zapísať. Tak odpoveď znie samozrejme, že áno. A v dobrom slova zmysle závidím všetkým deťom, ktoré sem môžu chodiť, pretože sú tu perfektné podmienky, nielen čo sa týka výchovy, ale aj vzdelania. A veľmi sa mi páči nielen ten interiér, ale hlavne kolektív, ktorý tu funguje, pedagógov, pracovníkov a že sú aj odborníci, ale aj ľudsky veľmi fundovaní a zdatní a vytvárajú krásne spoločenstvo, ktoré tie deti bude posúvať dopredu. Asi toľko, takže táto škola je pre mňa takou veľkou hodnotou, ktorú si vážim a ktorý aj v rámci tohto dekanátu, akože všade, kde sa dá, tak akože chválim a hovorím o nej len a len v dobrom. Ste prvýkrát v našej škole? Nie, vo vašej škole som už bola v Lani. Ako sa vám páči na našej škole? Vaša škola sa mi páči veľmi, je tu taká dobrá atmosféra a myslím si, že všetci, čo sem chodia radi. Chceli by ste sa zapísať u nás do prvej triedy? No, keby som nebola taká veľká, tak možno by som zvažovala, že sa zapíšem aj u vás. Ďakujeme. Chceli by ste byť žiačka v našej škole? Určite, lebo táto škola mi tak pripadá ako nejaké rozprávkové kráľovstvo. To znamená, že to musí byť úžasná atmosféra a ja ti prezradím. Ja mám takú malú vnúčku, čo bude mať teraz 5 rokov. Keby bývali tu, aspoň v Bystrici alebo tu v okolí, určite by som ju priniesla na rok sem na zápis. Tam bývajú ďaleko v Bratislave. Ďakujeme. Páčilo sa ti na zápise, Ferko? Áno. A čo sa ti najviac páčilo? Ako sme priliepali slniečko. A čo sa ti ešte viac páčilo? Ako sme kreslili. A čo si nakreslil? Ja som nakreslil smajlíka. A čo sa ti páčilo na tabuli? Ako som musel dať zvieratka. Do domčeka? Do domčeka. Dobre. Spadla hluska zelená, rozbila si kolena. Teraz plače na zemi, dobré lieky dajte mi. Tu si hruška nezbedník, nepomôže ti usník. Úprimne ďakujeme všetkým rodičom, ktorí priviedli svoje ratolesti k nám. Zapísali sme 43 detičiek. Ďakujeme za vašu dôveru.